Dnes tu máme po dlhšej dobe opäť nejaký príbeh a príbehy sú vlastne také spestrenie môjho kanála, takže to nie je nič také pravidelné, čo robím. A na príbehy tu máte napríklad Danversa, takže doporučujem pozrieť teda jeho kanál, ako som spomenula ho už aj v prvom príbehu. Ale my poďme už teda na ten samotný príbeh. Tento príbeh sa vlastne stal nejako 2 roky dozadu a s kamoškami sme sa rozhodli, že pôjdeme stanovať k jednej tej kamoške na zahradu. Takéto stanovačky sa konali dve, najprv jeden rok a potom druhý rok. A zajímavé je to, že si z tej stanovačky, ak si k nikto nič nepamätá. Mám teda také iba záblesky, čo sa dialo, ale čo sme robili celé tie dni na tej stanovačke, tak to fakt nemám ani tušenie. A vlastne to nemá tušenie nikto, kto sa tej stanovačky zúčastnil. Čo je zajímavé, pretože sme vlastne ani nič nepili, žiadny alkohol sme nekonzumovali, takže neviem, prečo si to nepamätám, ale však v pohode. Ale v každom prípade blížila sa noc a my sme išli do toho stanu, tam sme si dali notebook a pozerali nejaký film a proste všetko bolo v pohode. Bolo už asi nejako 1 hodina ráno, pozeráme ten film, o hodinu film skončil, čiže boli už 2 hodiny ráno. A teraz sme sa nejako rozprávali a teraz kamoška zbrala myslím, že baterku alebo otočila ten notebook alebo proste nejaké svetlo zobrala, neviem z čoho to svetlo už bolo. Inak len vypomeniem, že možno, že niektoré veci, čo poviem v tomto príbehu, sa budú trošku líšiť od reality, pretože ako som povedala už na začiatku, tak si z tej stanovačky skoro nič nepamätám, takže sa to môže trošku líšiť od reality. V každom prípade zobrala nejaké svetlo a namierila ho na môj spacák. No a v ten moment som si myslela, že asi na mieste skolabujem, pretože na mojom spacáku smerom od noh hore k mojej hlave bol taký obrovský, hnusný pavúk. A samozrejme, že ja keď sa bojím pavúkov, tak jediná reakcia, čo som urobila, bola, že som začala kričať jak o život. Kričala som proste na celú zahradu, najviac ako to len šlo. A úplne prvá vec, čo bola, je, teda druhá, po tom kričaní bola, že som začala utekať von z toho stanu. Čiže som nejako proste vyutekala z toho spacáku, nejako ten stan rozopla a proste utekala preč z toho stanu, pre ten stan a začala som tam hulákať proste po celej záhrade. Lenže najhoršie bolo to, že som pravdepodobne zobudila rodičov tej kamošky. Nie som si sa, či už boli zobudení a len ma počuli, alebo spali a ja som ich zobudila tým mojim krikom. Potom ma vlastne prišla jedna kamoška utišovať, že nech vlastne držím hubu, že to len pavúk, nech nekričím proste. Ja som z toho bola proste úplne mimo, pretože pavúci proste hnus. A druhá kamoška medzi týmto pavúka mám taký pocit, že likvidovala. Ale teraz, keď tak prvýšam, tak si nie som istá, či ho zlikvidovala, alebo ten pavúk len zmizol. Ale tak asi ho zlikvidovala, pretože keby len zmizol, tak by som odmietla sa do toho stanu vrátiť, takže pravdepodobne ho zabila a všetko bolo potom v pohode. Ja som ešte asi nejako 3 minúty čakala pred tým stanom a proste odmietala sa do toho stanu vrátiť, lebo som bola úplne šokovaná z toho pavúka skrátka. A skončilo to tak, že som potom do toho stanu vrátila a všetko bolo teda v pohode. Len som bola stále taká, že co keď tu je ešte nejaký ďalší pavúk, čo keď na mňa proste v noci vykúkne alebo také niečo. Inak taká ironia, že každú stanovačku sa väčšie pustilo proste stať v tom stane. Napríklad minulý rok, akože nie minulý rok, ale stanovačku predtým, sme to mali mravlencov, lebo sme tam mali sladkú vodu, čo bola teda chyba dať si na stanovačku sladkú vodu k stanu, alebo teda do stanu. A túto stanovačku sme tam mali pavúka, takže ako jedna vec lepšia než druhá. No a ráno sa vlastne rodičia tej kamošky pýtali, že čo sa k nám si stalo, keď som tam hulákala jak idiot. Keď tak na tým premýšľam, tak moja reakcia bola asi až zbytočne prehnaná. Začalo proste výjsť z toho stanu a nejako to z pavúka zlikvidovať, nemusela som sa až tak kričať. A je to teda takýto dobrý príbeh, taká dobrá historka. Čiže ak sa tento príbeh páčil, čo už je like, napíšte nejaký komentár a čo odber. A uvidíme sa u nejakých ďalších videí, čiže adios.